Ježišovi rodičia chodievali každý rok do Jeruzalema na veľkonočné sviatky. Keď mal Ježiš 12 rokov, tiež išli, ako bývalo, na sviatky zvykom. A keď sa dni slávností skončili a oni sa vracali domov, zostal chlapec Ježiš v Jeruzaleme, čo jeho rodičia nezbadali. Nazdávali sa, že je v sprievode. Prešli deň cesty a hľadali ho medzi príbuznými a známymi, no nenašli. Vrátili sa teda do Jeruzalema a tam ho hľadali. Po 3 dňoch ho našli v chráme. Sedel medzi učiteľmi, počúval ich a kládol im otázky. Všetci, čo ho počuli, žasli nad jeho rozumnosťou a odpoveďami. Keď ho zazreli, strpli od údivu a matka mu povedala: Syn môj, čo si nám to urobil? Pozri, tvoj otec i ja sme ťa s bolesťou hľadali. On im odpovedal: Prečo ste ma hľadali? Nevedeli ste, že mám byť tam, kde ide o môjho otca? Ale oni nepochopili slovo, ktoré im hovoril. Potom sa s nimi vrátil do Nazareta a bol im poslušný. Počuli sme slovo Pánovu. Chvála Tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, slávime naozaj toho, ktorému patrí tzv. Protodúlia. To znamená spomedzi zástupu všetkých svätých. Tam, kde sú tí archanieli, kniežatstva, pánstva, mocnosti. Tam, kde sú veľkí mystici, či je to Jan z Kríža, alebo Terézia z Avily, apoštoli, patriarchovia, Abraham, Izák, Jakub, veľký Mojžiš alebo Eliáš. Spomedzi tohto obrovského zástupu je Jozef na prvom mieste. Ten, ktorý dostáva to privilégium vychovávať Ježiša. A Ježiš mu vo všetkom bol poslušný. Ježiš sa od neho učil, čo to znamená stávať sa naozaj synom človeka, synom Adama, synom muža. Jozef mu reprezentuje aj viditeľným, počuteľným, dotknuteľným, matateľným spôsobom lásku nebeského Otca. Aké veľké privilégium pre muža. Priniesť lásku nebies na túto zem. Vo všetkej tej pevnosti, statočnosti, zodpovednosti, pracovitosti a múdrosti. Ale dnes som vybral predovšetkým čnosť rozvážnosti. Jozef ako muž, ktorý je rozvážny. My vieme, že sú tie 3 veľké čnosti vo vzťahu k Bohu, tie teologálne, viera, nádej a láska. A vieme povedať spolu s filozofmi, s antropológmi, s etikmi, s tými, ktorí rozoberajú človeka na akési také čiastočky, o 4 kardinálnych hlavných čnostiach, čo sa týka toho nášho takého aj spoločenského, ľudského života, či už je to vo vzťahu k nám samotným, alebo vo vzťahu k našim blížnym. A vieme, že tam je spravodlivosť, že je tam miernosť, že je tam sila a je tam rozvážnosť. Súčasní filozofi, ktorí toto skúmajú a sa tým zaoberajú, tak oni hovoria, rozvážnosť je z nich najdôležitejšia, pretože všetky tie zvyšné 3 správne usmerňuje. A definuje sa tá rozvážnosť cez Tomáša Akvinského, ktorý bol veľkým ctiteľom svätého Jozefa, pretože to je už 2. tisícročia, vtedy sa začína rozrastať v cirkvi úcta k svätému Jozefu. To 1. tisícročie je veľmi veľkou úctou k Panne Márii a potom to pokračuje a rastie k Panne Márii, to je dôležité. Ona má hyperduliu, to znamená, ona je väčšia ako všetci svätí, ale neporovnateľne väčšia. Ona je špeciálna kategória, po Bohu hneď najväčšia, aj keď nekonečne vzdialená od Boha. Jej sa nekláňame, nepadáme na tvár pred Pannou Máriou. To patrí iba Bohu, jednému v 3 osobách. Potom je Panna Mária, potom ďaleko celé to spoločenstvo svätých. A tam na prvom mieste je ten Jozef. A práve Tomáš definuje tú rozvážnosť takým termínom, že to je správna miera konania. To je muž a Jozef oplýva touto čnosťou takým zvrchovaným spôsobom až tak silne, že tie také umelecké zobrazenia svätého Jozefa, nepoznáme vekový rozdiel medzi ním a Pannou Máriou, tak ho nakreslia ako takého už dôchodcu pomaly, takého starého vekom, šedivého, plešatého, s dlhánskou brádou, ako chce to vyjadriť, ani nie tak nejaký vekový rozdiel. Jozef je mladý muž, plný sily a odvahy, ten podnikne veľmi radikálne rozhodnutia, veľmi radikálne cesty. Ale tá múdrosť, tie šediny chcú hovoriť o jeho obozretnosti, o jeho rozvážnosti, o múdrosti v konaní. Povedali by sme, že on rozmýšľa ako starší, ako ten, ktorý je ošľahaný životom, skúsený životom. Ale múdrosť nie je podľa veku.
Poznáme ľudí, ktorí majú po 70 a správajú sa horšie ako 12-roční mládenci alebo dievčence. A poznáme naopak ľudí, ktorí sú vekom mladí a predsa oplývajú múdrosťou. Múdrosť dáva Boh a Božia múdrosť je Božia múdrosť. To sa nedá naučiť v škole alebo kde si v nejakom ľudskom spoločenstve. To sú veci, ktoré Boh vkladá dovnútra človeka. A Jozef je definovaný ako muž, ktorý je spravodlivý, muž, ktorý je v súlade s Božou vôľou, muž, ktorý vie prijať Božie vedenie. A tá rozvážnosť je správna miera konania, nie pasivity. Niekedy je o Jozef je ticho, Jozef nič nehovorí, ale my vidíme, Jozef koná. Jozef koná. Je to činnosť viery, ale vidíme, že on si počká na správnu chvíľu, na správne rozhodnutia. Vie byť veľmi rýchly, keď je potrebné, a vie byť veľmi trpezlivý. To je tá miernosť, to je tá sila, to je tá odvaha. Práve rozvážnosť rozvážnosti umožňuje, aby všetko zaznelo v správnom čase, na správnom mieste a správnym spôsobom. A Jozef je kráľom rozvážnosti. Zoberieme tú udalosť, keď je už ženatý, zoberie si Máriu, vymenia si súhlas a prvá etapa manželstva začala. To je tá legálna, tá konsenzuálna. Ale kým pripravuje príbytok, Mária zistí, že zostáva v poženanom stave. Že Duch Svätý urobil veľkolepé dielo milosti v jej živote. Nikdy nebolo počuť niečo také predtým a nikdy niečo také sa už neodohrá v dejinách ľudstva. A Jozef ju neodsúdi. Je plný múdrosti, rozlišovania. On o Márii a jej čistote, jej vernosti, jej zachovania manželského sľubu nezapochyboval. Dokonca si ju zastane pred veľradou. Tie mimobiblické spisy to jasne uvádzajú a samozrejme aj výskum, ako to v prvom storočí v židovských veriacich komunitách prebiehalo. A dokonca sa rozhodne Máriu prepustiť potajomky. Nie preto, že by o nej pochyboval, preto, lebo si uvedomuje, že nie je hoden byť jej manželom a vychovávať sväté dieťa, ktoré nosí pod srdcom. To je svätosť Jozefa. To je odvaha Jozefa. Dokonca tam povedal formálnu lož na tom vypočúvaní. Povedal, to dieťa je mojim dieťaťom, pretože bol by vystavil Máriu i spolu s Ježišom, ktorý je pod jej srdcom, bol by vystavil smrti ukameňovania. Ale Jozef nezapochyboval o svojej neveste, o svojej žene. To je rozvaha, to je múdrosť. Odmena od Boha je obrovská. Podobne ako to vyvolenie. Boh si ho predpripravil, podobne ako si predpripravil Máriu, tak si predpripravil aj Jozefa z kráľovského, z Dávidovho rodu. Boh s ním počíta. Keď pozeral na Nátana, ktorý prichádza k Dávidovi, ako sme počuli v prvom čítaní, on tam vidí Jozefa. Podľa zákona Boží syn, ktorý sa stane človekom, bude pochádzať z tvojho rodu, Dávid. A je to Jozef, ktorý pochádza z mesta Betléma. Panna Mária pochádzala z Galilei. Takže vidíme, že Jozef je vybratý, vyvolený, ale on tou svojou čnosťou viery, tou spoluprácou s Bohom, spolupracuje na tom vyvolení, na tom povolaní. Nezadúpal ho, neodmietol ho a prijal to, čo si Boh pre neho pripravil. Čo Boh pripravil pre Jozefa, pripravil aj pre nás veriacich, ktorí sme prišli dnešný večer sláviť Eucharistiu. A to je Ježiš a Mária. Toto nám Boh pripravil. A my chceme zareagovať čo najlepšie. Nezareagujeme úplne ako Jozef, ale čo najlepšie zareagovať na tieto obrovské dary Ježiša a Márie aj pre ten náš život. Neboj sa zobrať si Máriu. Neboj sa zobrať si to dieťa do svojho života. Je to dielo Ducha Svätého a je to dielo, ktoré je aj pre tvoj život, aby si mal na ňom účasť. Nemaj ten strach. Niekedy sme zotročení strachom. My nie sme hodní, my sme obyčajní ľudia, my sme obyčajní smrteľníci, riešnici. Tak milión výhovoriek hľadáme vo svojej hlave. A Boh hovorí, neboj sa prijať Ježiša a Máriu. Je to môj plán pre tvoj život. Je to moja spravodlivosť pre tvoj život. Buď spravodlivý muž, buď spravodlivý človek, buď spravodlivá žena, buď spravodlivý. To znamená vstup do súladu s tým, čo Boh ti pripravil. To je tú zvrchovanú krásu, to zvrchované dobro, ktorým je Ježiš spojený s Máriou. Jozef príjma. Jozef povie, dobre, tu som, aby som plnil tvoju vôľu. Je to skvelé plniť túto vôľu, ale je to náročné plniť tú vôľu. Je to ťažké plniť tú vôľu. Dnes sme to počuli, že ten chlapec, ktorý sa učil od Jozefa, ktorý prijímal jeho lásku, výchovu, starostlivosť. Je to Jozef s Máriou, ktorí ho učili čítať, písať, študovať Tóru. Je to Jozef s Máriou, ktorí ho vodili v sobotu do synagógy, aby počúval Božie slovo a vysvetľovanie Božieho slova. A dokonca vieme, že na každej dedine,
Na každej dedine v Izraeli v 1. storočí boli synagogálne školy, aby sa deti učili čítať a písať Tóru, Božie slovo. To neexistuje, že 25-ročný človek v Izraeli z normálneho prostredia by nevedel vymenovať 10 Božích prikázaní alebo niečo podobné. Toto tí ľudia ovládali fantasticky. To by sa považovalo za niekoho, kto je negramotný alebo niečo podobné. Vidíme, kde sme niekedy v tom 21. storočí. Vraj sme pokročili, vraj sme v nejakom progrese. Niekedy sa človek zastavuje a pýta sa, o akom progrese to hovoríme, keď sledujeme archeológiu 1. storočia, hrady a pevnosti, ktoré vtedajší ľudia vystavali. To boli ľudia takí, ako sme my. Neboli ani múdrejší, ani hlúpejší. Ale niektorí z nich sa skutočne báli Boha, milovali Boha a vedeli o Bohu častokrát o mnoho viacej, ako vieme my v 21. storočí, hoci máme Kristove sviatosti a silu jeho vykúpenia sprítomnenú, aktualizovanú, keď potvoríme svoje srdce. Ale to utrpenie je tam prítomné v Jozefovi. Zober matku a dieťa krátko po narodení a choď do Egypta. A my nepočujeme, že Jozef tam čosi bude rozprávať, spôsob, ako bude baliť nejakú batožinu alebo čosi. On vstal, vzal Máriu a dieťa a šiel do Egypta. A jeden odborník písal celoživotné dielo o tom, že hľadal tie jednotlivé miesta a zastavenia, kade prechádzal. A aktualizoval to celý život. Dodnes tam nájdeme veľa kláštorov na týchto posvätných miestach, kade putovala svätá rodina. A keď hovoríme o svätej rodine, nehovoríme iba o Ježišovi s Máriou, hovoríme o Jozefovi, Ježišovi a Márii. Je nenahraditeľný. Nejak sa nám tak skryte stráca ten svätý Jozef v tom našom prežívaní v liturgii. Dnešný deň a potom toho 1. mája ako robotníka Jozefa a takmer celý rok nič o tom nevieme. Je to práve ovocie prvého tisícročia, ktoré zdôrazňovalo predovšetkým vykúpenie Pána Ježiša. Potom trošku Pannu Máriu, až v 2. tisícročí, ako som spomenul, predovšetkým Dominikáni, Tomáš Akvinský, svätý Dominiko Guzman a potom neskôr Terezia Zavili zdôrazňujú úlohu svätého Jozefa, preto s objavom Ameriky zo strany Európanov sa rozšíri táto úcta, preto predovšetkým na území Kanady nájdeme najväčšie strediska uctievania tohto veľkého svetca a v Južnej Amerike. Bolo zrazu miesto stávať nové kostoly a zasvetiť ich svätému Jozefovi. Európa už bola taká mariánska, tak veľmi silne mariánska. To je dobre. Európa musí objaviť svoje korene a svoju identitu, aby sa mohla obnoviť. Potom si nebudeme dávať do ústavy vo svojej krajine nezmyselné blúdy, z ktorých sa musia smiať aj domorodci v Amazónii, tak ako to urobilo nedávno Francúzsko, prvá dcéra cirkvi. To boli svetci a svetice, ktorí boli postavení na základoch spirituality mariánskej, provensálskej, kde prišla Mária Magdaléna so svetou Martou. A čo sa to porobilo niekedy s tými koreňami? Potrebujeme hĺbšie kopať, aby sme sa pozreli, z akých koreňov sme boli vyšľachtení. Aby sme sa nevracali do nejakého gálskeho pohanstva alebo do nejakého odporného slovanstva, ktoré páchali tí naši predkovia okolo tých ohňov a uctievali akési prírodné živly a nepoznali právého Boha. Je čas sa spamätať. Svätý Jozef je ten, ktorý nás tomu učí. Mať správnu mieru konania, aktivity. Hneď vstal, vzal a šiel. Ale bol to muž nie nevzdelaný, bol vzdelaný. Bol to muž, ktorý ovládal, kde sa má zastaviť, kde nájde útočisko pre malé novonarodené dieťa, kde nájde komunity Židov, kde nájde synagógy, kde bude môcť pocestná utekajúca rodina z oblasti, kde Herodes Veľký rozputal krvavé prenasledovanie voči tým najzbreňanejších chlapcov do 2 rokov, ako kedysi faraón, kde nájde útočisko, ochranu a ako previesť rodinu do exilu, kde budú môcť prečkať, kedy ten blázon sprznený diablom konečne zomrie, aby sa mohli vrátiť potom do Nazareta. A bude musieť prejsť aj mečom bolesti. A tým meč bolesti to máme dnes v tom jeruzalemskom chráme. Ježiš ako dospelý muž. Keď má chalan 13 rokov v židovstve, prešiel tzv. Bar micva, to znamená, stal sa dospelým podľa Božieho zákona. My to povieme birmovancom. Ste dospelí. Mama a otec vás nemajú čo teraz nútiť do kostola, alebo čo si, ale vy máte volať otca a mamu do kostola. Alebo ste dospelými kresťanmi, sviatosťou birmovania. Židia mali niečo ako takéto zasvetenie pre štúdium, čítanie Tóry. A my vidíme, že Ježiš vyučuje nie iba učiteľov zákona, tým, že im dáva otázky a tým, že odpovedá na ich otázky. To je vyučovanie.
Žiak, ktorý je pýtaný a žiak, ktorý sa pýta. Najhoršie, čo môže byť pre učiteľa, je, keď žiaci sú ticho a nepýtajú sa. Pýtaj sa, dávaj otázky, skúmaj, vrtaj, hľadaj tú pravdu, kop v tej zeme, aby si vykopal vzácne perly múdrosti a poznania. To znamená, dostávaš otázky, snažíš sa ich zodpovedať a dávaš otázky, aby ti boli zodpovedané. To je správny rast v múdrosti. A my vidíme, že Jeruzalém bol naplnený múdrosťou v ten deň. Veľkí učitelia, ako Nikodém, Jozef Arimatej, ako Gamaliel, mohli počúvať múdrosť, ktorá prišla z neba. Chlapca, ktorý sa stal mužom v Jeruzalemskom chráme, keď má 12-13 rokov a zodpovedá na nejasnosti Tóry, ktoré oni skúmali niekoľko desaťročí. Aká to múdrosť, kde sa to vzalo. A do toho prichádza, bolo to presne 3 dní a to nie je náhoda. Ježiš je veľký učiteľ. Nevyučoval iba znalcov zákona. Vyučoval Máriu a Jozefa. Nechal ich prejsť tou temnou nocou hľadania najvzácnejšej perly, hľadania Boha. Aj Mária hľadá Boha, a Jozef hľadá Boha. Je to proces života. Musíme hľadať a potrebujeme ho nájsť, nachádzať. A niekedy to stojí cenu. Je to úsilie, je to námaha. Musíme prejsť tmou, musíme prejsť pochybnosťou, prejsť akýmsi strachom, čo sme zlé spravili, že sme sa od neho vzdialili. A tie 3 dni oni nič zlé predsa neurobili. To je príprava na Golgotu. To je príprava na vzkriesenie. 3 najstrajšie dni v dejinách, ktoré sa odohrali od stvorenia, Mária absolvovala ako predprípravu práve v tom Jeruzalemskom chráme. A Ježiš jej dáva tú otázku. Vidíme, že dáva otázku. Dáva ti otázku, ty musíš nájsť odpoveď. Mária ju nájde pod krížom. A ona vie, čo počula. Po tých viac ako 20 rokov ona bude to slovo mať stále vo svojom srdci. A ona bude jediná, ktorá bude stáť vo viere, v nádeji a v láske. V každé Ježišovo slovo. Nie iba, že je vydaný do rúk ľudí, že s ním urobia, čo s ním urobia. Nie iba, že ho zabijú a pochovajú. Že 3. dňa vstane z mŕtvych a sadne na trón svojej slávy, odkiaľ pošle Ducha Svätého svojej cirkvi, svojej neveste. Všetko, čo povedal, je absolútna pravda. Mária v tom vyzrievala. To je to vyzrievanie. Ale aj Jozef vyzrieva. Aj Jozef, ktorý ho naučil všetko, čo ovládal, bude musieť do toho dozrieť, že Ježiš sa raz vzdiali, že odíde z domu. Dieťa raz musí vyrásť a odísť od svojich rodičov. Pre rodiča je to asi ťažké. Ja to neviem nejako pomenovať. Pre rodiča je to ťažké. A je to proces, ktorý je prirodzený. A Ježiš jasne hovorí, ja budem tam, kam ide o môjho otca. K tomuto, keď vychováme deti. K tomuto, keď sme boli vychovaní. To je to najdôležitejšie. Byť tam, kde ide o nášho Otca, ktorý je na nebesiach. Tam sa tomuto podriadiť. Toto urobiť do života. To je zrelosť. To je tá rozvaha, ktorá potom bude riadiť všetko okolo nás. Počuli sme, kam chodili Židia na dovolenky. Nebolo to k moru kdesi, alebo na hory. 3-krát do roka každý Žid, každý zrelý muž sa musel ukázať v Jeruzaleme v Božom chráme. Ak žena bola oslobodená, bolo to preto, že neputovala, lebo mala malé deti. Ježiš, Mária a Jozef putujú každý rok do Jeruzalemského chrámu. 3-krát v roku priniesť obetu Jahvemu, priniesť vďaku a chválu za to všetko, čo sú a kým sú. A je to práve Jozef, ktorý žehná jedlo. Je to Jozef, ktorý učí modliť sa. Je to Jozef, ktorý vysvetľuje 4 veľké noci. Prvá je stvorenie, druhá je obeta Abraháma, keď prináša Izáka na tom kamennom oltári, kde neskôr bol postavený Jeruzalemský chrám. Tretí bol exodus starého zákona a na 4. Veľkú noc Božieho zostúpenia, Veľkú noc Božieho príchodu, prechodu, paschy sa očakávalo, kedy konečne príde Mesiáš. Je to Jozef, ktorý zobral Ježiša už od malička a kúpil tú ovcu alebo prinášal tú ovcu do chrámu a potom mu tam piekli na námestí a keď bola upečená, tak ju odišli s rodinnými príslušníkmi zjesť a sláviť. On mu vysvetľoval, čo to znamenajú kalichy s vínom a podobne. Keď slávime Eucharistiu, ďakujeme dnes za to Jozefovi. A je to úloha na nás, aby sme sa učili od Jozefa rozlíšiť, čo to znamená byť mužom, čo to znamená byť ženou. Dnešný svet už ani toto nevie rozlíšiť. Veľmi je intelektuálny, veľmi progresívny, veľmi sme pokročili. Čo by sme si mali zobrať do svojho života od Jozefa, je práve
správna miera konania. Predovšetkým chlapi, ktorí sme tu muži, to je náš patron, to je náš vzor. Ten, ktorý vie hovoriť, ten, ktorý vie kráčať, vie konať, vie urobiť rozhodnutie a vie urobiť v správnej chvíli a v správnom čase. Najväčšia kríza sveta, ako sa zhodujú dnes tí, ktorí robia so zranenými mladými. Najväčšie problémy mladí ľudia, ktoré dnes majú, je kríza identity. Žena nechce byť ženou, chlapec nechce byť chlapcom a svet im chce zatlieskať. To je vynikajúce, že pochybujete, že toto spochybňujete. Častokrát je to práve preto, že nepoznajú dobrotu, krásu ženy, dobrotu, krásu, statočnosť muža, otca. Častokrát sú deti z rozpadnutých rodín, či navonok, alebo rodiny, ktoré sú rozpadnuté vo vnútri. My, chlapi, si musíme uvedomiť, čo máme robiť. Máme byť starostliví? Áno. Máme zodrať ruky pre tých, ktorí sú nám zverení, pre farnosť, pre rodinu, pre prijať? Áno. Pre naše deti. Mali by sme preliať svoju krv pre týchto ľudí, aby boli posvetení. Ale nie iba skutkami, aj slovom. Aj slovom. Psychológovia dnes rozprávajú v triedách s deťmi. Ja si to neviem predstaviť. Ja nie som až taký starý človek. Pokusy o samovraždu, sebadeštrukcia. Naše deti sa nenávidia. Nenávidia svoj život. Nevedia, kto sú, kam idú, čo majú žiť. Majú v sebe strachy. Čo je príčina? Nemilovaní. Pochybujú o láske otca. Pochybujú o tom, že ich matka miluje. Matky pozerajú 30-tničky na tých odborníkov a im hovoria: objím svoje dieťa, poboskaj svoje dieťa, poďakuj svojmu dieťaťu, že je dobré, že je pekné, že sa mu to podarilo. Nebuď len kritický uhundraný, nebuď nejaký väzniteľ. Buď ten, ktorý vie prejaviť svoju lásku a nežnosť. Ak si to ty nedostal od svojich rodičov, tak sa na to nevyhováraj. Si dospelý a Boh ti dáva silu a tvoj prirodzený rozum jasne hovorí: slovom i príkladom miluj všetkých, ktorí sú k tebe poslaní. Objím svoju dcéru, objím svojho syna. Nemusí to byť každý deň pol hodinu. Objím sem tam, poďakuj, donúť sa k tomu, urob toto rozhodnutie. Buď ako Jozef, buď ako Mária. Tí, ktorí nie sú zamrznutí v láske. Tí, ktorí nie sú zamrznutí v požehnaní. Tí, ktorí nie sú nejakí mrzáci, ktorí sú stuhnutí a hovoria: dneska sa to nenosí, dneska to není populárne. Telefón, kolobežka, lietadlo nevyriešia to, čo potrebuje srdce toho človeka, ku ktorému sme poslaní. Potrebuje teplo tvojho srdca. Potrebuje oheň z tvojho srdca. Potrebuje oheň Ducha Svätého. Toto je Jozef. Toto je Jozef, to nebol oligarcha, ktorému je zverený Ježiš. Bol to muž, ktorý vie správne milovať. Správna miera konania, správna miera rozhodnutia. Aj my si tak dnes povedzme na jeho príhovor, aby sme neboli dlžní svojmu bratovi, svojej sestre, svojmu dieťaťu, svojmu rodičovi to, čo sme povinni dať. Dať lásku, dať skutkom tú lásku, ale dať ju aj slovom, dať ju podaním ruky, dať ju objatím, dať nežnosťou, dať slzami, keď ten človek plače vedľa nás. Nie hneď všetko poučovať, nie mu hneď hovoriť poučky, nesmieme žiť nejakú ľudskú fyziku. Musíme žiť normálne, dať mu svoje srdce, byť citlivý, vnímavý na Božieho ducha. Vtedy budeme prinášať život a nie smrť. Budeme prinášať to, že ten človek zakúsi: som vzácny a milovaný v očiach tohto človeka. Je tu niekto, v koho očiach sa mi zrkadlia oči Stvoriteľa, oči Boha. A vidím tam dobro, vidím tam krásu. Oplatí sa žiť, oplatí sa bojovať, oplatí sa kráčať v tomto svete. Je to nevyhnutné, toto je potreba, ktorá je potrebná, aby bola opäť manifestovaná, ukázaná v cirkvi Ježiša Krista. Ten ochránca, ktorý chráni cirkev Ježiša Krista. Nech nám k tomu aj ten dnešný deň vyprosí veľa milostí. Amen.